kontroly čo do prípravy. Ideme sa pozrieť na Lipovku, do fitka, kde cvičím. Už niekoľko rokov. Teraz intenzívne, lebo začal som to brať troška vážne. Cvičenie. Nech sa Dennis James za mňa nehanbí. Okay. Nazdar, pane. Sevas, Jimmy. čau Raško. Čau, pane. Darth Vader. To je Viktor. Čaute. Už som... A.K.A. Darth Vader. Darth Vader. Už som avizoval. Viktor. Ako isto viete, a pokiaľ neviete, tak v 2014 vyhral Mozzolani Classic ako prvý fyzik v kategórii do 182, či koľko? Presne tak. 1,82 m. Hej. Vyhral svoju kategóriu. To znamená, ten titul mu už nikto nezobere. OK, boli traja, ale to sa ráta. Boli 3 kategórie výškové. A ja som bol vlastne v tej strednej. A v mojej kategórii bolo nejakých 42 borcov asi. Wow. Cca. Takže, tak jak hovoríš, ten prvý titul mi už nikto nezobere. A tento rok vlastne aj spolu s tebou ideme pre ďalší, takže Tak. plánujem taký comeback, že sa chlapci pôjdu radšej obliec plačom do šatne. OK, tak. Ale tebe vrtá v hlave klasik fyzik, že? Hej, no však aj po tých men's fyzikoch, aj keď som vyhral, tak strašne veľa ľudí mi písalo, že či mi to není proti srsti sa tam s mojimi nohami medzi bermuďakmi a volejbalistami pretrčať, že mám ísť radšej klasiku, ale ja som proste vtedy bol taký pavúčik, vieš? Hej. Že mal som vlastne 88 kg na pódiu po odvodnení. Hej. A ja som vlastne ešte predtým, než som sa dal na fitness a na súťaženie, tak som robil zápasy v klietke, vieš. Jaj, A tam som mal vlastne váhovku tiež do 80-84 kg, čiže nemal som toľko svaloviny, aby som šiel do klasiky. A preto som išiel vlastne do fyzikov, že chcel som nejakú tú postupnosť tam vytvoriť. Tak to je inak dobrá halus, že ísť z fajtu, z klietky do fitness. Tomu ver, vieš čo? Cukrovšek. Že to čo? Tak vieš, ako... Čo ti preplo? Ne, len mi bolo povedané, že proste... teda ja som sa rozhodol, že na Slovensku pre mňa MMA nemá budúcnosť. A jednak je to dosť nebezpečný šport podľa mňa, lebo mal som jeden zápas, ktorý som vyhral a dostal som 100 gramový proteín za víťazstvo, vieš, ale... Ten druhý zomrel, hej? Ne, zomrieť nezomrel, bol to veľmi dobrý zápas. Ušlo 100 gramov proteínu. Ale ušlo nám 100 gramov proteínu a proste sme boli úplne zničení až 6 mesiacov, vieš, som sa z toho dostával, lebo tam boli rebrá polámané a nosy dotrhané a ovočie a všetko, čiže radšej som zvolil nejakú takú tú miernejšiu formu súťaženia a pre mňa ten fitness vlastne aj v týchto bojových časoch, či už to bola capoeira, čo som vlastne robil 12 rokov, alebo MMA, thajský box, tak vlastne ten fitness tam bol stále. Akurát bol iný prístup k tréningu, vieš. Tie tréningy boli proste viac na dynamiku, nerobili sa tam žiadne objemy a ja som vlastne až v 2014 mal prvýkrát v živote takú, že echt objemovku. Jak som sa chystal na Mozzolani Classic. Jasné, ale veľa ľudí, ako je Classic Fyzik, samozrejme odsuduje. Ono troška nešťastne zvolili možno tie Bermudy, ale ako Števo Havlík tvrdí, akože nejak sa začať musí, hej? To znamená, akože ja to vnímam, ale ako myslím si, že aj obidvaja sme toho názoru, že ten Classic Fyzik
je asi cesta. potenciálne... To je cesta, Bráško. To je, to je podľa mňa veľmi vážna vec a možno samozrejme ešte to ľudia nedovidia. Oni teraz posunuli ešte kila navrch, hej. To znamená, že oni posúvajú ten váhový limit do takých čísiel, kde už sa bavíme o vážnych svaloch. Vážnych svaloch. A z toho pohľadu samozrejme marketingu a ako keby dostupnosti pre tých ľudí je to v porovnaní s tou hardcore kulturistikou iný level, hej. Je to ďaleko... Je to dostupnejšie, ja nehovorím, že to je dostupné, ale je ďaleko. Vieš, ak sa definujú tí classic fyzici sa definujú, že tak by mal vyzerať men's fyzik, ale nie v bermudách, ale v boxerkách. Hej. A tu sa vlastne ukáže to, že ktorí chlapí men's fyzici vlastne tie nohy drvili, vieš. Hej. Čiže taká je vlastne tá kategorizácia classic fyzik, návrat ku starým dobrým postavám z Golden Ery, Franka Zayna a podobne. Hej. Ale bojím sa, Laci, trošku, lebo bojím sa toho, že či vlastne na Slovensko sa umožní táto, alebo sa otvorí táto naša kategória, keďže my tu máme klasiku, vieš, klasická kulturistika a oni proste povedia, že tak chod do klasickej kulturistiky, že proste oni tu classic fyzik asi nebudú mať až tak v pláne otvoriť, čiže možno nám zostáva iba zahraničie potom. To je dosť možné, každopádne tak bude zahraničie. Ale budem veriť tomu, že, lebo inak ja som sa bavil s ľuďmi, čo teraz sú aj v Amerike konkrétne, a vraveli, že classic fyzik kategória teraz v Amerike proste je na takom rozkvete, že proste tam tlačia najväčšie peniaze, tam tlačia proste najviac ľudí je na tých súťažiach akože v hľadisku, lebo proste toto je presne to, čo som spomínal, že návrat do starej školy, proste estetika na prvom mieste, ten posing proste a podobne. Jasné, že sa to líši trošku od tej klasickej kulturistiky u nás alebo od toho hardcore bodybuildingu. Je to dosť odlišné, ale proste ľuďom sa to ľúbi a žerú ich. Veľa fyzikov, čo poznám, však aj Sadik Adzovič, proste všetci prestúpili, lebo proste tiež si myslím, že nie je dobré, keď človek, ktorý cvičí 2-3 krát do týždňa nohy poctivo, že proste ich potom šupne pod bermudy a vykrúca sa tam jak oni, vieš. Ja som zažil sám, to bolo v Moskve napríklad, na amatérskej olympii, že vošiel si do pánskej šatne k fyzikom a tam bolo u každého druhého fyzika vizážista alebo baba, čo mu trhala obočie a dokreslovala a púdrik, víš. A proste potom jasné, že ľudia to berú tak, že však fyzici sú bukvy, vieš. Ako ja viem, že možno je tam nejaké percento. Tak to je, vieš čo, to je aj medzi kulturistami a hardcore kulturistami, aj medzi kulturistkami, aj medzi bikinami, aj bodyfitnesskami. Ako to tak proste je. Týchto možno viacej trčí, ale možno ich je tam o nejaké percento viac. Každopádne pravda je a ja si neodpustím proste tiež ten názor, že ako pre mňa kulturistika alebo fitness je v prvom rade tréning. Hej? To je tá cesta, to pódium. Súťaž je len šláčka na torte. To je nič, to proste akože dobré, mám formu, mám chuť, pôjdem sa porovnať, alebo pôjdem si to užiť. To pre tých súťaživých, no? Pre tie súťaživé typy, akože ja ním nie som, aj my sme sa dneska bavili, že ja si proste bez ohľadu na to, že sa chcem teraz pripraviť úplne najlepšie ako životná forma, presne, no. Formu a robím s Denisom Jamesom, viem toho veľmi veľa, ale asi nechcem ísť proste na to pódium, lebo mňa to nebere, nie je to ten môj cieľ. Možno pôjdem, možno nie, ale absolútne to nie je cieľ. Ale každopádne tie nohy, na nich sa vidí, že či niekto fakt cvičí a fakt dokáže prekonávať ten prach bolestivosti alebo ne. Ten vrch tela sa dá napumpovať, ten sa dá odtrpieť v úvodzovkách, lebo to nie je trpenie, akože keď ťa to baví, tak... Prsia, plecia, biceps, triceps, chrbát, to všetko sú veci, to cvičíš a je to limit a vypne ťa a končíš, ale nohy sú v hlave. Nohy zvládajú, no. Nohy sú v hlave. Oni ťa budú nosiť celý život, takže... Tak, nohy sú v hlave a tam je vidieť tá sila a tam je obrovský kontrast a obrovský rozdiel, ale
veľa podľa mňa tých špičkových fyzikov tie nohy má, lebo nemali byť také vršky. Hej. Vieš, ak sa hovorí, že veľa ľudí proste som počul, že zastáva ten názor, že na súťažiach vyhrávajú nohy. Proste ty môžeš mať vršok spravený brutálne, ale keď proste máš tie kvadricepsy jak Vianočku, tak proste ti to dajú. Lebo presne, ak hovoríš, na tých nohách je rozdiel medzi rekreačným cvičencom a medzi kúľťákom, ktorý to myslí fakt vážne. Takže ja tiež akože nohy, či už vďaka tým bojovým športom, mám akože, nepovažujem ich za svoju prednosť, ale presne o tom je aj tréning, aj všetko, že proste zo svojej slabej stránky alebo z tej slabšej chceme spraviť našu prednosť. A proste ja preto tie nohy drtím NDTV systémom tak, že ma pomaly zo schodov nosia dole, vieš. Včera sa mi zrovna stalo, že som mal nohy aj s mojimi chalanmi, samozrejme NDTV štýl, a normálne, že ak som išiel domov z fitka autom a jak som vystupoval po nejakých 20 minútach z auta, tak normálne do kvadricepsov tu nad kolenami také krče, že normálne do kolien som skoro padol, som musel sadnúť naspäť do auta a som sa tam začal strečovať a brutál, akože nové slzy do očí sa mi tiskli. Ako málo ľudí vie, teraz sa tu dozvedia, že vlastne systém, ktorý som nejak poskladal, tak Viktor bol na sústreďku našom a tam si ho fakt asi zamiloval, že jasne. Systém. Ja som vyskúšal viacero spôsobov tréningov, od klasických splitov cez nejaké germánske volum tréningy a takisto aj od Denisa Jamesa, MTUT. Proste to všetko mám už vyskúšané a mám už aj poskladané niečo tak na seba, čo cítim, že mi proste ide, takisto na mojich klientov, a vlastne ty si mi prispel teraz do skladačky ďalším systémom, ktorý... V čom vidíš ten najväčší benefit NDTV systému, toho tréningového? Lebo NDTV systém je všeobecne, výživa, pohyb, regenerácia, lebo vychádza z určitých fenoménov, ktoré boli vyextrálne v tréningu, ktorý už v podstate mesiace používaš aj s tvojimi zverencami. Presne tak, ale kde vidíš ty ten najväčší taký ten prínos, benefit tréningu? Neviem, že toho NDTV. Okrem toho, že si na teba vždy spomeniem, keď mi je nagrcanie, tak... napríklad. To je prvý benefit. Prvý benefit je, že stále si po tréningu hladný, lebo sa ti chce grcať a občas si aj grcneš a potom máš viac priestoru pre papanie. Ale nie, seriózne, vieš čo, ja milujem veci, keď majú systém, a jak sa hovorí, kde je poriadok, tam je systém. A NDTV proste má systém. To, že prechádzaš z určitého bodu, z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C a z bodu C do bodu D, že teda preťahuje to pomyslené vákuum, z jedného bodu do druhého, tak podľa mňa tam je ten kľúč. Lebo tak, jak si aj na seminári spomínal, že dojsť do fitka, naložiť si pri každom cviku maximálku a skúšať to tam, že či to zdvihnem, nezdvihnem, vyťahnem, nevyťahnem, potlačím, nepotlačím, tak podľa mňa to cesta nie je, Prichádzaš k zraneniam, potom si demotivovaný, že nevidíš tie výsledky, ktoré očakávaš a ľudia potom sa vykašľú tak či tak na to cvičenie a potom každý si bere do huby fitness, že proste mňa to len dodrbalo, zničený som z toho, nefunguje to a tak ďalej, len proste ľudia nepochopia fundamentálne, základné princípy proste cvičenia, že všetko sa proste začína rozcvičkou, potom prechádzaš z jedného bodu do druhého a tak ďalej a ukončíš to vlastne tým tretím. Bráchu, ty sme úplne, akože ja budem úplne úprimný, Poď do mňa. Čo sa týka NDTV, ako ja som s tým robil roky, testoval som to mesiace, jednoznačne to fungovalo a sám pre seba, potom som teda začala mnohým ľuďom a tak ďalej, jednoznačne tam boli výsledky, aj keď viem, že to bolo také dodržované, nedodržované, lebo veď čo môže Jankovič vymyslieť nového, ale boli tam jednoznačný skok obrovský, tak potom sme to začali dávať ako systém, ty si bol na tom sústredku prvom oficiálnom, prosím vás, akože ľudia, Viktor, on to chytil, on to takto to zduplikoval, celý systém, on mu porozumel, začal ho robiť, začal z neho profitovať
není Top Shop, to není shop, presne tak. To není Top Shop, že kúpte si toto a si to priviaž sem a začne to pumpovať a keď sa minú baterky iba doplňa a ide to ďalej, nie, toto není Top Shop, toto... Akože to je to, čo ma na tom vieš, ja si toto sú fakty. Ja si to fakt veľmi cením, lebo to stále a Viktor mi to píše a telefonuje a to a hento a tamten pretekár a tamten sa dozvedel viac ako od Tevikastra. Hej, a proste presne. také veci, ale je to tak, lebo mňa to veľmi teší, lebo ja viem, že to tak je. Hej, a s tým som ten systém... S faktami nevybabreš, vieš, to tak, je... ja som ten systém aj s tým dával von, lebo chcem, aby ľudia to mali jednoduché, uchopiteľné a mali platformu, na ktorej dokážu pracovať. To není povedané, že ten systém je jediný a najlepší. Ja tvrdím, že ašpiruje na potenciálne najdôležitejší základ, hej? Ale ten už sa dá obalovať, aj ty si už robíš svoje vychytávky, hej, presne tak. A tak ďalej. A koncept mám, tú kostru, tak. A všetko ostatné sa už prispôsobuje, lebo tak, jak je to v strave, aj v cvičení je to, čo platí tebe, nemusí platiť aj mne, hej, čiže... Tak. Ale sú veci, ktoré platia pre ktoré platia pre každého. Presne. A to v NDTV je vydefinované a v NDTV systéme aj v strave, aj v regenerácii. A keď toto človek pochopí, tak je závodom. No potom už iba treba, aby vydržal, vieš. Lebo zas to je pravda. Ja verím tomu, že veľa ľudí si myslí, možno aj po zliadnutí NDTV Akadémii videí, že proste to, čo si teraz povedal, že toto není proste niečo, že toto je zaručené a tak ďalej, ale verím tomu, že veľa ľudí si to bohužiaľ myslieť bude. Ale treba im proste lobovať, že toto není magická pilulka, toto není magický tréningový plán, toto není kľúč k najlepšej postave, proste je to cesta, ktorú si každý musí vyšlapať sám. Proste musí si ju vyskúšať, musí si ju prispôsobiť, ale presne tak je zostavené NDTV, že aby si to vedel každý zasadiť na seba, na svoje potreby, na svoje ciele, či už chce ísť na súťaž, alebo súťaže sú mu úplne ukradnuté a chce len proste na leto dať formu, aby tak. A inak sa nemusel za seba hanbiť. Viktor je reálne jeden z top trénerov tu na Slovensku a bude aj prvý oficiálny NDTV tréner, alebo je v podstate už. NDTV Akadémia sa ešte nespustila, ale to už je jasné. Kedy je vlastne plánované spustenie? December? 15. decembra, hej, chceme pustiť prvú časť Akadémie, už funkčnú a tak ďalej. Ale v podstate na jar nás čakajú semináre, čaká nás túr po Slovensku. Cestovačky milujem, lebo proste tí ľudia, vieš, ako ja ti poviem na rovinu, že pre mňa je najväčšia česť, keď dojdeš do nejakého štúdia, dajme tomu fitka, alebo do nejakého proste miesta, kde sa koncentruje proste veľa vyznávačov tejto železnej hry, vieš. Alebo možno budúcich nejakých potenciálnych ľudí, ktorých to zaujíma. A proste keď vidíš to, že doneseš im nejakú hotovú vec a sú vďační. Proste toto je pre mňa o mnoho viac, jak keby mi tam proste povedali, že poďte, dáme vám 10 000 eur, rozdielte si to s Lacím a proste ľudia iba počúvajú a žiadna odozva. Ale keď dojdeš a oni ti povedia, že hltajú tie informácie, tak normálne som ochotný proste im to dávať aj zadarmo, vieš. Tú osvetu proste treba robiť a ja som presne takto isto pracoval, ja sa nepovažujem za najlepšieho trénera, vôbec to proste povolanie tréner, vieš sám, že to je celoživotná škola. My sa učíme celý život, ja budem mať 90 rokov, ak sa dožijem, tak budem proste sa stále učiť, lebo tie systémy a vedecké výskumy a všetko to proste stále sa obnovuje. A je to cesta, presne, ktorú si musíme vyšlapať. Takže ja sa nepovažujem za najlepšieho trénera, ale ja keď som začal trénovať ľudí, tak ja som mal 15 rokov. Takže ja som proste nepýtal od nich peniaze, lebo všetko, čo som sa naučil alebo zistil na sebe, som skúsil na nich. Samozrejme, boli to tam tie pokusy a omyly, ale proste mne zaplatili vstup do fitka, ja som odtrénoval kamošov, alebo som im dal tréning. Nejak som im pomohol so stravou alebo s niečím. Oni to povedali potom svojej manke. Došla manka aj s kolegyňami, že chce so mnou cvičiť. Zaplatili mi zase vstupy, čiže ja som vlastne
si naberal prax až do nejakých 25 rokov, čiže 10 rokov som trénoval, nehovorím, že často, alebo pravidelne, alebo veľa klientov, ale zopár sa mi ich premlelo medzi prstami, bez nároku na hociaký honorár. A vieš, ak sa hovorí, že šťastný človek je ten, ktorý má prácu, ktorú by bol ochotný robiť aj zadarmo. A ja tú prácu mám, vieš. Že proste mne to, že mi to zaplatí moje šeky, tak to je už len môj bonus a ja som za to veľmi vďačný, vieš. Takže... Naposledy som toto na kongrese v Brne, čo ti nevyšlo. No, nemal som bohužiaľ čas na to. Ale tam som to naposledy rozprával, akože tí ľudia si neuvedomujú, áno, mám skúsenosti dobre, 26 ročné, už som pretekal ako nástročný soplák a tak ďalej. Ale ešte pred pár rokmi, keď som povedal, že OK, tak idem to robiť akože kvázi na plný úvazok, ako profesionálne, tak som týždne a mesiace, asi rok úplne zadarmo a potom v ďalšom leveli za ty kokos 30 eur na štvrť roka. To bol ďalší level, hej? No však nemôžeš byť chamťo hneď od začiatku, vieš? To bol akože už dosť vysoký level a tak sa začínalo. To sú tie schody, Bráško. Ale inak to nejde, vieš, a ľudia si klepali na čelo, lebo čo si ty robil predtým a to a teraz toto a tamto ale proste ja som vedel, že ja to proste chcem robiť, ja to robím a ja to budem a či to bolo zadarmo, alebo bolo platené, ja nemal som či zaplatiť elektrínu, to bolo úplne jedno, to bolo úplne 4. Hlavne, že si bol spokojný a hlavne, že aj ľudia boli spokojní, vieš. Ako nevyhovieš každému, ja som mal tiež klientov, že 1 z 10 je už stále vymyselník nejaký, vieš. To je v tom proste, vieš, to bohužiaľ s tým nič nerobíš. Ja som mal klientku, čo pred tréningom zbuchla balík Slovakia čipsov. Potom som sa aj spýtal, že no čo, jak ide strava? Ona, že snažím sa. Ja, že hej, a že čo ten balík čipsov pred tréningom, čo si teraz buchla? A ona červená, vieš. A skončili sme spoluprácu, akože neposlal, to nebol prvý prípad, vieš. Proste som povedal, že ja nezošediviem na tom, že potom ja sa môžem aj roztrhať, máš so mňou proste tréningy, ale keď nedodržuješ celý ten koncept, ktorý máme dohodnutý, tak to nemá zmysel. Ako ja som v tomto troška možno benevolentnejší, možno by som ani nemal byť. Ako aj ja viem, lebo tých 1600-1700 ľudí sa mi už premlelo, akože tam už mám veľmi, veľmi ostré oko, hej. A odhad a viem, že čo, keď niekto dodržiava, čo sa deje, čo sa nedieje. Ja som troška tolerantný a dávam ľuďom troška priestor, ale každopádne... Bráško, aj ja, ale keď chceš schudnúť, tak liter vodky na hlavu za víkend není sranda, vieš? Ja viem, ale ja sa ti vôbec nedivím. To sabotuje progres jak svinia. Ale ty si zasa v prvom rade vo fitku tréner, vieš? Hej, to je pravda. To je zasa niečo iné. Tam potom ľudia, že ona nechudne, už pol roka s ním cvičí. No jasné, to je úplne diametrálne odlišné, hej? Ty máš v prvom rade základ takže tréner a fitku. Hej. U mňa je to iné, takže... Ale každopádne rozpoznať to je a takých ľudí je dosť, hej? Akože veľa ľudí už sa mi aj priznáva, lebo už zistia, že veľa toho neskrývajú pred mnou, ale zase vedia, že to odtolerujem, hej, a zase toho vážia. Bráško, ja tiež, ja aj svojim klientom povolím cheatingy, vieš, alebo niečo. Záleží od priorit záleží, lebo niektorým nastavím kalórie a kalória je proste stále kalória. To je jedno, či je to z ryže, alebo z mesa, alebo proste z čokoľvek, keď máš väčší výdaj, jak príjem, tak samozrejme, že budeš chudnúť a opačne, hej. Takže ja tiež, vieš sám, že ja fungujem tiež na rátaní kalórií a doprajem si aj puding večer, len proste musíš vedieť, čo, kedy dať tam, koľko toho môžeš dať do systému, aby proste to malo taký výsledok, aký ty chceš osiahnuť. No a od toho sme vlastne my, aby sme toto ľuďom ukázali, ale keď si tú cestu nechcú vyšlapať, tak my to bohužiaľ za nich nespravíme. Ono je to hlavne o tých prehreškoch a o tých blbostiach v tej strave. Ja si myslím, že vieš, kde je chyba, že veľa ľudí, zober, že osloví ťa 40-ročná pani, čo v živote proste nemala nejakú reštrikciu v strave. A ona teraz sa rozhodla, lebo je nový rok, teraz to bude veľmi aktuálne, je nový rok, idem chudnúť a proste ona úplne sekne všetkým. Po prípade si prečíta nejaký sprostý článok na nete, že ono jedzte jedno jablko denne a 10 litrov vody. Po
týždni niekde odpadne v supermarkete, lebo už nevládze a potom sa vráti aj tak k tým zvyklostiam a dobehne aj to, čo zameškala a je ešte na tom horšie, jak bola, hej. Čiže ja si myslím, že aj tu je chyba, že proste ľudia chcú strašne to, čo v živote nemali, že ja neviem, že nevysadili sladkosti zo svojej stravy a každý deň začínali nejakými onými muesli tyčinkami, tak hneď, že chcú všetko. Čiže ja si tiež myslím, že je najlepšie postupne uberať z týchto vecí. Takisto, keď pečivo chceš vysadiť, alebo ja neviem, múku. Najlepšie je zistiť aj hlavne, či ti niektoré veci nerobia náhodou zle, vieš. Však sám to vieš, že keď si urobíš analýzu tela a vidie ti, že... Z môjho pohľadu to je základ. To je základ proste, na tom stavaš. Na tom stavam ja. Keď mi lepok nerobí dobre, tak sa nebudem mládovať rožkami a treskou. Tak, vieš. Tak. A mám veľa ľudí, ktorí sa ma pýtajú, a pšenicu môžem, alebo môžem, no môžeš. Aj ovsené vločky. Na chod. Hej, akože to... Každý je iný, každý je úplne v inom štádiu. Ale toto ma presne na tom baví. Hej. Že vieš, že nemáš proste jednotný profil, jak to robia niektorí trenérkovia samozvaní, že rozošle každému rovnaký tréningový plán, aj stravu, aj všetko, potom si zrátaš kalórie a sú v pekelných deficitoch a pritom nejaký aktívny športovec alebo ja neviem, mladý človek, čo by mohol si kľudne dovoliť viac. To sa mi inak stalo tiež. Že písala mi pani, čo sedela za prepážkou, tuším, to bola nejaká bankárka a mala už skoro cez 45 rokov. Mi poslala tréningový plán, ktorý jej vypracoval jeden nemenovaný odborník, ale hneď by si vedel. A tam boli, že na rozcvičku, že výskoky na bedňu, vieš, tak úplne, že... 4 salta? No, 4 salta, tréning jak ruská gymnastická škola, proste, vieš. Potom ja, že dobre, tréningový plán, OK. Potom mi poslala stravu a tam mala našupané cez 3000 kalórií, vieš. Začínali sme grahamovým celozrnným rožkom ráno. No a potom mi napísal chalanisko, 16-ročný nejaký futbalista, že chce trošku nabrať, ale si myslí, že ten tréningový plán, ktorý má, mu nešlape, tak som mu povedal, že nech mi ho pošle a poslal mi úplne rovnaký tréningový plán. Výskoky na bedňu. Ja, že daj mi stravu, poslal mi úplne rovnakú stravu, jak tá pani mala. Hej, čiže bohužiaľ je to dvojsečná zbraň, že sa rozdávajú tie trénerské certifikáty jak na bežiacom páse. Tiež si myslím, že takisto je to aj s vodičmi, aj so všetkým, že... Na jednej strane začať sa musí, ty kokos, a ja nabádam, aby robili tých trénerov, to nech sa uvedomia, vieš, to proste... Alebo nech to konzultujú s niekým, kto, vieš, proste, každý máme svojho nejakého takého guruho a hlavne ľudia by mali byť trošku rozvážnejší, nech si pozrú výsledky, ty kokos, vieš. Však pozriem, že otvorím si Jankoviča alebo Vinceho, pozriem si, aké výsledky dosiahli jeho klienti, alebo aké mal on výsledky, lebo však to je také isté, že ani ty by si nesadol, kebyže si žena, tak nejdeš ku kaderničke, čo má kokos lúpiny takú vrstvu, víš, na ramenách. Proste ideš k babe, ktorá má vlasy také, aké by si ty chcela mať. Chápeš? Bol to taký priteplený príklad, men's fyzikovský, že? Ne, ty máš pravdu, Tiež by som šiel, alebo dojdeš k trénerovi, čo je jak palička. Ja nehovorím, že nemôže byť dobrý, ale proste predsa tí ľudia si všimnú aj tak tú telesnú schránku, vieš. A podľa mňa tréner má vyzerať, kulturistiky by mal vyzerať proste minimálne, nech je vo forme, vieš. Alebo ty nemôžeš pindať nejakému klientovi, že nespraví 10 zybov, keď ich sám nespravíš, vieš. Čo ty považuješ za svoju slabinu najväčšiu? Rozhodne chrbát. Chrbát musím... Šírka je, lebo ja som robil kedysi kajak, vieš. Čiže šírka tam je, ale hĺbka mi chýba. Hĺbka, potom zadné ramena musím našľahať a ruky mám slabé. Ja neviem prečo, proste mne tie ruky, aj keď mávam svalovku aj všetko, tak mne stále nejak tak zaostávajú. Vieš? Že musím, teraz sa viac fokusujem aj na hlavne objem tých rúk a potom to budem proste všetko tvarovať nejakými izolovanými a budem to vypalovať, nech to je proste rysnuté jak sviňa, lebo hovorím, akože ruky som si všimol, že zaostávajú.
Keby som mal povedať najsilnejšiu stránku svoju, tak to je asi nohy, brucho. Proste ja aj teraz, keď som 15% tuku, tak proste ja mám tie kocky na bruchu, vieš. Mne sa hlavne tuk dáva chrbát, riť a tak tieto partie, vieš. Ale hovorím, proste teraz nenechám nič na náhodu, vieš. Začnem dietovať o mnoho skôr, jak mi poradil aj Igor Kopček na poslednej Olympii v Moskve. Keď sme sa videli, že mi povedal, že proste Vince je to dobré, ale ešte tam chýbajú nejaké 2 týždne. Takže teraz vlastne začnem ešte skôr, jak sme sa aj dohodli. A keď forma bude, ja neviem, aj mesiac pred súťažou, tak radšej trošku povolím. Možno mi to ešte aj pomôže viac, že nebudem to prepalovať a potom zase na tú súťaž to už vygraduje. Takže takýto je plán. Ale hovorím, na tých slabinách musím... Treba to robiť tak, že nás to baví a ne, že trpíme u toho, ty kokos. Však toto. Tie statusy, ako zomierajú, tí ako trpia, tak ja zrovna krcám z toho. Bože. Akože ja som si fotil jedla, ktoré som si chcel dať, keď skončí súťaž. Akože odtiaľ potiaľ, vieš. Takže... Ale tak netreba sa opúšťať, no však zvolil si tú cestu, tak nemusí o tom každý vedieť, že práve by si rozožral hlavu s nejakým oným čekáčikom. Včera ten Erik, čo ti hovorím, že teraz snažíme vyladiť tú formu na sobotu. Ten 19-ročný? Hej. Na preteky, takže včera večer sme písali, čo ako cukrovačka, lebo už začína čo zajtra a teda dnes. A on že no, nič. Idem ja si na internete pokúkať tie recepty a nutely, ale to bolo predvčerom, ešte keď bol na nulách, vieš. Hej. No teraz idem si na internete pokúkať. Hovorím, ja mám tiež, čo som mal pretekára, tiež fyzika teraz na Mozolány, tak on normálne mal folder vytvorený v mobile a tam všetky recepty uložené, že aj odo mňa moje recepty, všetko, čo chce vyskúšať, hneď, ak skončí súťaž. Som sa minule pýtal, no a čo si z toho navaril, že ešte nič. No jasné, už je to jedno. Tá hlava je svinia, no. Ja ti poviem úprimne, ja sa tiež v diete, akože doteraz som sa strašne trápil, ale tuším, že teraz už proste mám ten smer, viem aj tým, že začnem skôr dietiť, tak nebudem musieť až tak hľadovať, vieš. To je stále lepšie a lepšie. To je, proste ja to pozorujem aj sám na sebe. Ja čo som mal problémy pred 2, 3, 4 rokmi, alebo 6, ja som zomieral. A to je rok od roka, to je proste lepšie. Akože teraz ja idem objemovku, ja som nemal za posledných x dní jeden kus ovocia, lebo takto mám v pláne predpísanom a proste jedinú sladkosť, jedinú vec navyše proste nedám, lebo mne to nechýba, hej. Jasné. Aj to vidím aj na športovcoch, fakt. Keď sú pokročili, majú odpretekané. Akože, ale to je výsada šampión, ako ja poviem to tak, ako to je, hej, to je ten, kto chce byť šampión, tak musí minimálne dozrieť, pokiaľ nemá to tam prirodzene, že proste toto sa povie, že toto je, on to je a nediskutuje, nerieši. Vieš čo to má dokument? To je jediná cesta, nie je žiadna iná, ako byť šampión. Kevin Levron to dobre hovoril, že proste bol s ním taký dokument, že on proste pol roka, 6 mesiacov pred Olympiou proste má úplne vypustené všetko doslova, ani stravu, ani nič, proste iba si hrá na svojej gitarke so svojou kapelkou, je čoho, nezie, všetko zožere. A potom vlastne na pol roka všetok bordel, všetky sladkosti, všetko vyhodí z oného, zo skriniek, lebo keď to tam je, tak ťa to straší. Chápeš, že otvoríš skrinku a tam na teba Nutella padne, ti hlavu rozbije. Takže všetko vyhodí a má doma iba ryby, iba brokolicu, iba mäso. Nič iné. A proste, aj keď na teba dojdú tie chute, že proste teraz by si aj mŕtvemu z oka zjedol niečo, tak proste môže otvárať vitrinku, není tam nič, vieš, okrem toho, čo tam má mať. Hej, ale to je o tom, že on to proste vie a nerieši, vieš, a proste tak ide. Nerozmýšľa, nerieši to proste, nestatusuje. No vie, prečo to robí hlavne, vieš? No jasné, no ale, vieš, on tiež nedošiel do toho štádia len tak náhodou, vieš,
robil to, lebo proste to je jeho prírodzenosť. Presne. Inak by nebol taký šampión a taká legenda, ako v podstate už je. Myslím, že si zaslúži veľký rešpekt na to, že 52 sa postaviť na Olympiu stage a nechať za sebou, ja neviem koľko borcov. Ako dobré meno si spravil, meno tam bolo, musel skončiť trošku vyššie. Možno tam boli niektorí lepšie pripravení, ale proste stále máš 52 rokov a proste si na Olympii a si v top 10, vieš. Tak ako Shawn Ray si ho najviac bral do úst. Akože samozrejme aj preto, lebo ho porážal od 1 a 2 možno závis, možno neviem prečo. Mal sa aj on postaviť, robí vieš. Robí sa chutnučky, presne tak, akože... Máš s nejakým problém, tak choď si to... Ale podľa mňa on je taký slízkejší, hej, takže to je v jeho náture. A Kevin Leveron jednoznačne klopúk dolu tam proste. Ale vieš čo ti poviem, že aj Slováci si ho brali do huby. A toto ma najviac nasralo. Že proste robíš si srandu, budem veľmi slušný teraz, človeka, ktorému ty nesiaháš ani kokos po nechet na nohe, chápeš? A ešte tam vypisuješ o ňom statusy, že... Vieš, ale to je presne to, že on týmto, hej, a on nie je debil, Kevin Leveron, hej, a on vedel, že jeho forma nemôže ani zďaleka nedobehne tie nohy, presne všetko, on to neurobí, hej, on nie je marketing. blázon, on nie je blázon, len on tým podľa mňa, z môjho pohľadu, úplne ťažko a úplne tvrdo odpálil práve tých ľudí zakomplexovaných, aj špičkových, ale tých, ktorí to nerobia pre lásku športu, ale robia len kvôli egoizmu a kvôli vlastnej prezentácii, ako sú oni úplne super. Hej. Ale Kevin Leveron podľa mňa týmto zabil a proste povedal, pozrite sa tu, ja tento šport proste milujem. Hej. A to podľa mňa si uvedomia ľudia, niektorí si to už uvedomili, ale podľa mňa si to ešte uvedomia, lebo takto to je, lebo pokiaľ on by nemiloval ten šport, tak on to neurobil. Presne tak. To je môj názor. A Duplo už nie v 52, vieš. Tak, a urobil to k lásky športu a už vôbec ne k láske, z lásky k tým hejteríkom, alebo hejterom, alebo Shawnovi Rayovi. Slízkému. Takže sme v saune, s Viktorom sme prešli prípravu, prešli sme veci, pokecali. Teraz na záver ešte doriešime naše súkromné veci. Trošku zregenerujeme v saune, lebo regenerácia je dôležitá. To vy, čo chcete napredovať, určite viete. V NDTV Akadémii budú informácie aj o tom. Takže my si ideme užiť, vy regenerujte, makajte a pozdravujeme vás s Viktorom. Čaute.